Od vekov dávno minulých sa temné sily spájali, aby vytvorili monštruóznu inštitúciu školu. Učitelia, profesori, lektori a mnohí iní sa tajne združovali, aby nás vlastnými silami donútili učiť sa. Na stranu študentov sa však postavili neohrození hrdinovia západu, podľa azimutu 124,3 stupňa, aby zachránili bezstarostné životy mladých ľudí. Postavili sa obávanej autorite, šedej eminencii, aby prekazili jej zákerný plán, učiť sa, učiť sa, učiť sa. Mýty sa stali legendou, legendy sa stali skutočnosťou a môj hlas sa stal hlasom do reklamy na prací prášok. Život je sviňa. Som rada, že si prišiel tak rýchlo. Som síce už troška stará, senilná a trocha zabúdam, ale dopočula som sa, že hrdinovia chcú ukradnúť a zničiť kódex vzdelávania. Som síce už stará, trochu senilná, trošku zabúdam, ale dopočula som sa, že hrdinovia chcú ukradnúť a zničiť kódex vzdelávania. Áno, preto som si ťa vybrala, pretože mám pocit, že mi vieš čítať myšlienky. Ach, to nestálo za reč. Ale keď už sme tu takto dvaja, nedali by sme si partičku žolika? Nie, lebo viem, že podvádzaš a prehrať ďalší defibrilátor by ma už mohol stať život. No dobré, no ty krava stará. Urobím ako žiadaš. Joker, teba som nadala. Som síce už stará, senilná a troška zabúdam.
Poprosím ticho. Ospravedlňujem sa, že som vás vyťahol z vašich domov, obzvlášť nášmu vežcovi, pretože aj keď tušil, že som ozvem, bol trošku prekvapený, keď som pristihol pri typovaní milostiví, však, ne? No. Situácia je vážna. Vyhrotila sa až natoľko, že musíme zakročiť proti po vedomostiach bažiacich učiteľov. Musíme nájsť a zničiť kódex vzdelaností a zabezpečiť tak budúcnosť pre milióny študentov. Misia to bude veľmi ťažká, preto sa nám môžu podujať len tí najodvážnejší. Kto je strč skrz krk? Rozmýšľal som, koho z vás si vyberiem, ale keďže mi to už náš jasnovidec povedal, tak to poviem rovno. Budeš to ty, neviditeľný, áno, ty, netvár sa tak. Budeš ty, čítačka myšlienok a okrem iného aj pamäťový kariet. Bude tu zastavovať času, áno, ty. A ako posledná, bude super silná. Počúvaj, v note mám 50 zemiakov aj na prásených odnesíš domov, dobre, ale to až potom pekný kódex. Aby som nezabudol, 5. kolesom na voze som ja. Iba rezerva, keby niekto z vás mal defekt. Hrdinovia celého sveta, spojme sa. Ako to, že vydržali môj vražedný pohľad? Ozaj, kde je Invisible? Nikde ho nevidím. Ale veď ja som tu. Nosi tú nálepku, čo som ti kúpil na čelo. Skús to. Ja sa cez nejak nebadane dostanem. Á, nejde to. Vy ste ale tupci. Opa. Máte preukazy? Bez toho nemôžete vojsť. Viete čo? Povieme, že nás budú z okna. Ideme sa sťažovať. Dobre, jasne. Super. Hovor. Odpili nás z okna tejto školy a ideme sa sťažovať. Takto sa budete musieť zapísať na čakačku. No, ale na to už nemáme čas. Poďme.